V seriáli Správna trefa sa dnes zameriame na odpady zo skla a do zeleného kontajnera nahradneme v mestečku Bytča. Sklo je donekonečna recyklovateľný materiál a s využitím sklenených črepov sa pri výrobe sklenených výrobkov šetrí nielen množstvo energie, ale aj zdroje prírodných surovín, z ktorých sa sklo vyrába. Preto sa oplatí ho správne triediť. Podobne ako pri ostatných obaloch z potravín či nápojov, aj tu je základným pravidlom správneho triedenia ich dôkladné spotrebovanie. Veľmi často sa nás pýtate, či treba obsah z takýchto nádob vyplachovať. V prípade bežných nápojov to nie je potrebné. V prípade tuhších potravín, ako sú napríklad rôzne džemy, lekváry, tam odporúčam buď veľmi dôkladne spotrebovať ten obsah, alebo potom zľahka vypláchnuť. Ďalšia veľmi častá otázka je, čo s vrchnačikmi, či ich treba alebo netreba oddeľovať. V zásade oddeľovať ich netreba, ak ste si však absolútne istí, z akého materiálu sú, napríklad tento je čisto kovový, tak potom ich môžete oddeliť a vyhodiť do kontajnera správnej farby. A ak si istí nie ste, tak nie je to nevyhnutné, proces recyklácie sa s týmto vie veľmi pekne vysporiadať. Ďalšia veľmi častá otázka je, čo s etiketami na týchto obaloch. Väčšinou sú papierové, niekedy sú plastové. Recyklácia s etiketami nemá žiaden problém. Správna trefa v prípade skla je teda zelený kontajner a patria sem napríklad rôzne fľaše, poháre, úlomky tabulového skla a podobné druhy odpadov. Nepatrí sem porcelán, autosklo, bezpečnostné sklo, ani elektronika, ako je napríklad žiarovka alebo žiarivka. A na záver, úplne zásadne dôležité je, aby tento vynikajúco donekonečne recyklovateľný materiál nekončil v zmesových kontajneroch, lebo to znamená na väčšine územia Slovenska jeho smutný osud na niektorej zo skládok odpadov. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom.